Prvýkrát sme sa stretli v pastoračnom centre pre Rómov v Čičave. Vtedy som Janku až tak nepoznala, bolo to naozaj iba zoznámenie. Až potom neskôr, keď sme obe nastúpili na vysokú školu. Povedali sme si, že chceli by sme spolu bývať, lebo naše bývanie nebolo také najlepšie v tom čase. A tak sme si vraveli, že chceme bývať spolu, ale nevyzeralo to veľmi reálne, pretože sme bývali na dvoch rozdielnych internátoch a každý nám vravel, že to sa nedá, aby sme spolu bývali. A ja som v tej chvíli povedala Veronike, že Veronika, ja neviem, či to bude dobre, lebo sa ešte nepoznáme, ale ak máš tú túžbu, aby sme spolu bývali, tak sa za to modli. A presne mesiac potom, čo som jej to povedala, sme sa sťahovali. No a to tie naše strachy, že či budeme dobré kamošky a tak, hneď po dvoch týždňoch pominuli, pretože... Skôr po dvoch hodinách. Zistili sme, že máme toho naozaj veľa spoločné a že proste sme si tak sadli. Ja som nemala žiadne predsudky voči Janke. Ja to tak asi prirodzene vnímam a beriem aj seba, aj ostatných nerómov. Tak ja osobne, možno keď som Veroniku prvýkrát videla a prišiel taký nápad ešte, keď sme neboli v Košiciach, že keby sme náhodou spolu raz bývali, tak vtedy mi napadli také myšlienky, že, no, že je Rómka a tak. Ale boli to vtedy iba myšlienky, ale reálne keď sme prišli do Košic, vtedy už keď sme to začali riešiť, absolútne som to neriešila. Pre mňa to nebol žiaden problém. Skôr som mala obavy, že možno ako zareaguje okolie, ale prijali to absolútne v pohode. Všetci boli radi, že ja som rada, že mám človeka, ktorého ja mám rada, čiže to nebol vôbec problém. Ja si na Janke najviac vážim to, že Janka nemá žiadny problém so mnou a že naozaj, že tie dlhé roky, že spolu bývame. Ja si na Veronike najviac vážim to asi, aká je. Proste tak celkovo, že ju mám rada ako osobu. A pre mňa je veľmi dôležité to, že ma vie vypočuť, že naozaj môžem pred ňou vylievať to srdce a že ona je ochotná ma stále počúvať. A potom z takých tých ľudských stránok mám veľmi rada, že ona pekne spieva a že je taká veselá kopa, že jej všade počuť, keď sa smeje. Slováci a Rómovia, je to ťažký pohľad na to na celý národ akoby, ale ak pozrieme na jednotlivca, tak vždy záleží na tom srdci človeka, že ak daný človek chce, tak sa to dá. Proste nedá sa posudzovať tak celkovo. A ja osobne mám viacerých kamarátov, ktorí sú Rómovia a nemám s nimi absolútne žiaden problém. Proste dokážeme si za seba uťahovať a práve preto, že sú Rómovia, mám jedného čierneho brata a on ma volá biela sestra. Čiže pre mňa to je blízke, práve to, že sú takí, akí sú. Veľakrát Rómovia rozmýšľajú tak, že my sme tí, ktorí sú odsudzovaní, my sme tí, ktorí sú neprijatí a čakajú vlastne ten prvý krok zo strany nerómov. Ale myslím si, že by to malo byť také vzájomné, že vlastne aj nerómovia, aj Rómovia by mali navzájom k sebe vykročiť, pretože nikto nie je iba z tej jednej strany a naozaj, ak chceme zmenu, tak tá zmena nepríde sama. Ale zmeniť sa musí v prvom rade každý sám od seba musí začať zmenou.